Čaute, Lenka Boriová. Ideme natáčať kvalifikáciu na Battle of Urpin Summer Edition 2015. Potrebujeme hrazdu, čas a na osi naložených 40 kg. Ženská os 15 kg, 2,5 desiatka. To isté na opačnej strane. 15 kg os, 2,5 kg, 10. A, kameraman. Počkaj. Dobre, tak. Dobre. No? Ideme. Neviem, či to nemám vysoko. Dajme to ešte jedno nižšie radšej. Čo? Zapomôž? Dobre, vidno, ne? Ideme na to pripravená? Neviem, či ten čas bude vidno, ale hodám, hej. 10. Poďme! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Poďme. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Krásne. Bajerina. Hej. Môžem on po 10. Dobre, daj po 10 kľúde, však máš iba 40. No poď 10. Hop. No, hop. 31, 32, 33, Dobre. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dobre. Ľudia, výklep, ruky nepozerajú na ne. No nie, normálne. Že ma si po pete. Nie, ľudia, normálne. Vidíte. Stýčame, ne? No, už sa polovica. Pohoda. Ešte čítam. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 47. Nevadí, ešte 2. Výklep. Čo nevadí? Dobre, idem. No, hovorím, dobre ide. Nevadí, to asi po 10. 47? 47. Poď. 48, 49, 50, 51. Nevadí, poď, ide ďalej. Dobre, ideš, poď. Poď! 52, 53, 54, 55. Aha. 55, poď, nemáš to, 5. Než by ti tak zastaví. 15, to bolo teraz, môžeš naraz. 56, Nesmej sa, poď, hop. A ideš, hop. 56, 5, 57, 58. Dobre. 59, 60, 10 ešte, poď! 61, 62, Dobre, výklon, ideš ďalej. 63, Poď. 64, 65, 66, 67,
67. Poď. 68. Poďme. 69. Ale posledný, poď. Berem už tady ten notebook. 70. Musíme dopasok? Daj, jak sa cítiš? Tak, dobre. No poď. Yes, je tam. Krásne. Vládzaš, to bude 15, poď. Krásne. Poď. Poďme. Není, poď. Zapomeňte sa sebe čas. Poď. Koľko si mi dali? 20 minút? Hej. Poď. Poď, do 10. 4. Poď. A ideš. Poď. Hop! Super. Super, pesnička, poď. Zri. Poď. Pol minúty, poď. Hop. Hop. 10. Wow. Ešte 3, poď. Poď. Hop. 11. Ešte 2. Poď, ešte 2. Ešte 3. Poď. Hop. Tak, ešte 2. Poď, ešte 2 dáš. Poď. Hop. Posledný, poď.